Vážený, prichádza kúzelník Mário. Čo sa stalo, kúzelník Mário? Ochorel som, ale úplne. Ty si chorý? Áno. Aj kúzelník môže ochorieť? Určite. Na to neexistujú žiadne čáry, máry a draka na draka? Nie, určite. Wow. Takže keď je kúzelník chorý, alebo nie je vo forme, môže to vyzerať aj takto. Je tak, karta je naspäť, môžem sa otočiť. Majú položiť? Áno, nech ho položím medzi ostatné. Dávajte dobrý pozor. Ja teraz budem ukazovať na jednotlivé karty. Vždy, keď ukážem na jednu kartu, ty pripočítaj k číslu, ktoré bolo na tej karte, jednotku. A keď prídeš k číslu 20, to znamená súčet všetkých tvojich výpočtov bude 20, môžete počítať aj tú štúdiu, tak vtedy povieš stop. Takže si pripravený. Takže ukazujem na prvú kartu 2. No a v tejto chvíli môj prst ostal na tejto karte, dám mu do stredu. A teraz sa ťa pýtam. Pamätáš si svoju kartu veľmi dobre, ktorá bola pôvodné číslo? Ano. Výborne. A ja teraz tvrdím a skúšam podľa mojich prepočtov, že išlo o číslo 4... Pardon, tak to mi nevyšlo kúzlo, prepáč. Tak Nešlo. Ešte raz mi to vysvetli, ja som vôbec nerozumel. Ja som tiež chcel akože dávať... Tomu číslu, čo si myslel, má prirátať jednotku? Vždy jednotku. Ale ako vždy jednotku? Pozri sa, napríklad myslel si číslo... Myslel som si 4 napríklad, ja, hej? A vždy, keď som sa dotkol... Tak 4 plus 1... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20... On mal povedať stop a ja som mal vtedy ostať na tom čísle. No, ale neostal si. A všetko ste dobre rátali? No ja neviem, ja som tomu nerozumel, čo si chcel, takže... Aké si mal číslo? 7. 7? To není možné, veď ja som ukázal celkom... Nie. No ty si to, neškodnil si sa sám seba. Tak pardon, budem musieť ešte raz. Ďakujeme kúzelníkovi Máriovi za krásne kúzelné číslo. Dovidenia. Ja toto kúzlo, ktoré dnes ukážem, to je môj zlepšovák, to som vymyslel ja, môžem sa pochváliť. Tak my ideme. Ostaň, dávaj pozor. Milé deti, toto ste ešte skutočne nemohli vidieť, pretože toto je premiéra v strednej Európe, pozrite sa. Mám tu kocku ľadu, ľad studený, obyčajný, hodím do vody. A teraz, zatiaľ nie, lebo voda je studená, a teraz zoberiem kúštiček, malý kúsok nitky a teraz, deti, najskôr vám nepoviem, ako to je, vy skúste rozmýšľať, ako vyťahnem ten ľad takto jednoducho, ako ho ulovím touto nitkou. Urobím si slučku na nitke. Nie, slučku, iba takto jednoducho treba siahnuť a skúsiť ho uloviť. Sol, niekoľkokrát som hovoril, že sol je nad zlato a sol je aj hlavná príčina dnešného kúzla. Ja príčina. Deti, dávajte dobrý pozor. Ja keď tú nitku vložím k ľadu a posolím to, stačí to posoliť. Posolíme. A pozrite sa, no toto je priamy prenos, to sa mi nemusí povedať, ale už, no. Ani nie, tak skúšam, inak mi to vyšlo včera večer. Včera večer, keď si to so strigou Migou skúšal? No to možno vyšlo, ale teraz na to nejako nevychádza. Bylo napätia, to sa stane niekedy. Náhradnú šálku. Viete, kúzla sú niekedy nevyspytateľné v tom, že... Lepí sa? Nelepí sa. Vaša úloha je vyskúšať toto doma, treba ten ľad posoliť. Áno, a možno... A už, videl si, už to... No, už to skoro takmer bolo, ale nepodarilo sa. My sa vidíme opäť o týždeň a povieme si na záver našu obvyklú básničku. Však o týždeň v nedeľu v tento čas Mário s kúzlami navštívi nás. Ivan s Myšom sa čudujú. Ako tie